Ja mám takú príhodu, keď som nastúpil do nemocnice v Galante, tak jeden z námestníkov, keď zistil, že robím podcasty počase, tak videl, že nám to ide a hovorí mi, vieš čo, ty máš tak nabehnuté, ako ten slávny pán doktor Miloš Bubán. Pán, vieš, kto to je? Viem. No a dnes sa podarilo Luky, že sa takýto pán doktor, gastroenterolog u nás objavil. Miloš, ahoj. Ahoj, ďakujem. ďakujem za pozvanie. Ja sa strašne teším, že sa vraciame k téme, ktorá je veľmi dôležitá lebo na Slovensku máme naozaj veľmi vysoký výskyt kolorektárneho karcinómu. Okrem iného, teda ja evidujem okolo mňa už ako medic strašne veľa ľudí s problémami so zlatou žilou po bajickom, čiže s hemoroidmi. A to by sme sa chceli dneska k tomu venovať. Áno, je to môj chlebiček, často títo ľudia chodia a bohužiaľ aj to, čo si povedal. Tá rakovina hrubého čreva patríme medzi popredné miesta nielen v Európe, ale aj na svete spolu s Maďarmi. Takže ten výskyt vzniku aj umrti v jednom roku je veľmi, veľmi vysoký a zbytočne vysoký, si myslím. Ja rovno naviažem na to, že idem po službe s tým, že som vyslovene ratoval osobu 50-ročnú, ktorá má ulcerovnú kolitídu, čo je tiež problém, keď máte chronický zápal z toho niekedy niečo zlé vzíde, napríklad aj nádor, ale on tam mal zásadný problém v tom, že Teraz je taká, aj dá sa povedať, chrípková sezóna, tak on mal oboj strany zápal plúc, zlyhané obličky, zlyhanú pečeň a teraz som tam mal tú rodinu, ktorý som mal vysvetliť, že to nie je vôbec dobré, nesmeruje to dobré a oni prížiť niečo sa spýtali. Pán doktor, povedzte nám jednu dobrú správu, hovorím. No, zatiaľ mu to všetko drží srdce a na ňom to stojí. Ako náhle začne stúpať pro PMP, parameter zlyhania srdca, nebude aj troponín, tak máme obrovský problém a bojujeme o život a vtedy ho budeme prikladať na áro, a padla pekná otázka z čias z covidu, lebo bol na Hajflove, na tom vysokoprietokovom kystiku, špeciálny prístroj, ktorý zachránil kopec ľudí, že prečo ho nedáme náro? No, viete, tam je problém, že napriek tomu, že má 50 rokov, ale má zlyhané tri orgánové systémy, okrem toho má ulceróznu kolitídu a pravidelne sme tam menili, bola tam krv v stolici, Relatívne dosť, podávali sme opakovanie krvi, tak proste toľko komplikácií, čo mal ten pacient, tak ja hovorím, viete, my ho môžeme dať na ale ja sa bojím, že už ho z neho nevieme potom vypustiť, ako vypojiť, že rekstubovať, hovoríme mm. milúky. že? A presne som si hovoril, že celé to začalo tým, že sa mu oslabila imunita pri liežbe, pri ulceróznej kolitíde, či zápalom ochorení čreva, prevažne v hrubom čreve, a kvôli tomu dostal postupne infekčnú mononukleózu. Podľa mňa preto dostal nakoniec zápal plus, ktorý išiel na obe strany a už sa z toho nevieme prepačením vyhrabať, lebo nám zlyhávajú orgány. Toto sú presne tie veci, že keď... alebo takto to poviem... Tuto vidíte, aké dôležité je to črevo. A to nehovoríme o relatívne možno pre ľudí banálnych veciach, akými sú hemoroidy, zlatá žila, kde máme pomerne úspešnú liečbu, ale mňa prekvapuje, že málo ľudí sa reálne tak, tak lieči, ako by sa malo. Miloš prečo? No tak každý sa bojí, to sú také intimné veci, čo sa týka teda konečníka alebo čreva, ja si myslím, že gastroenterolog patrí medzi tých troch najintimnejších vyšetrovateľov mm. spolu s ginekologom a z urologom, pretože tam je to nebezpečné v tom, že také keď spravíte chybu vo svojom vystupovaní, komunikácii alebo s tým pacientom, rozprávanie a vyšetrovanie, tak ten pacient už bude zablokovaný do konca života, už sa to nepodarí opraviť. Čiže tým, že my vstupujeme do také najintimnejšej zóny toho človeka, naozaj tu treba aj tak pristupovať. A ľudia sa aj o tom tak málo rozprávajú. Stále si myslia, že to je teda tá intimná zóna. Tak ani nepovie koľkokrát manžel, manželke, že krváca z konečníka, mm, až ano. napríklad si to všimne žena. Myslím, ja som mal taký príklad, ako žena zachránila život mužovi, nechťac, <laughs> že vedela, že má problémy, že krváca a chcela, aby šiel na kolonoskopiu. A on samozrejme, že nie, lebo že sa toho bojí a podobne. A táto jeho manželka, lebo žena vie, ako má manipulovať s mužom, <hlas> tak normálne ho dostala k tomu, že sa s ním nebude baviť alebo že mu neposkytne manželské rozkoše. Tak on normálne išiel na tú kolonoskopiu len z týchto dôvodov a ona mu zachránila život, lebo mala nádor, normálny zubný nádor hrubého čriva, v oblasti Sigmy, ktorý teda už aj krváca, ale našťastie nebola ani metastáza, ani nič tak bola resekcia a po operácii, tak mu zachránila takto život a už si určite tie manželské povinnosti užívajú v takomto dobrom zdraví, chodil pravidelne na kontroly, takže aj takéto prípady máme. No to dobré, že hovoríš, lebo ja nemusím chodiť ďaleko, je to blízka osoba zo zdravotníctva, nechcem konkretizovať, ktorá tiež sa ma tak spýtala, že Joško, keďže mám okolo tej 60, nemala by som ísť na tú kolonoskopiu, mala, ale mešká už 10 rokov, ale nevadí, 50, po 50 sa o tom bavíme, že poďte, treba to vyšetriť. Prečo? Táto pani, zdravotníčka tiež, hvala Bohu, išla. A mala tiež obrovské šťastie, že extraholím tam, tak mi to povedala, také dvojcentimetrovej polípy, nič hrozné. A potom prišla histológia, adenokarcinóm. Mm. Len vidíš, ale keby sme to urobili o pár rokov neskôr, už tam máš guču. A dosť veľkú otázku, ako veľká by bola. No a hlavne metastázia, komplikácie. Tak. Toto je na tom najhoršie, tých ľudí pripraviť, že a poučiť, že tie polypičovy necíti. Oni vôbec nebolia, vôbec ako nič, až keď začína komplikácia. Ale takisto môže sa človek vyšetriť, keď krváca. Chvála Bohu, my sa tešíme, keď sú to len hemoroidy. Nie preto, že by to bolo nezávažné, ale hemoroidy sa nezvrhávajú na rakovinu, robia komplikácie až také, že mal som pacienta, ktorý veľmi animizoval, že teda mal veľmi nízky krvný obraz až taký, že okolo 70-80 hemoglobín, že museli sme pri... lebo stále sa tomu bránil, prikročiť teda k operácii hemoroidov a odtedy teda má pokoj, ale tamto krvácanie je veľmi dominantné, že preto to treba vyšetriť naozaj ten pacient, že by mal ísť na to vyšetrenie, nemal by sa báť už za svojim obodným lekárom a potom teda za chirurgom alebo gastroenterologom a to vyšetrenie aj v určitú veku treba urobiť. My už sme spomínali ten kolorektálny karcinom, že každý má človek nárok po 50 všetky poisťovne na Slovensku preplácajú tento zákrok, čiže je to v rámci onkologickej prevencie, tak ako prostata u moža, tak ako úžený prsník a e, citológia skrčku maternice, tak toto sú dôležité veci, ktoré treba absolvovať, lebo to vám dokáže zachrániť život. A v začiatku je to úplne ľahko liečiteľné. Rakovina hrubého čreva patrí k veľmi dobre liečiteľným rakovinám hrubého čreva, ak je včasne zistená. Samozrejme, čím neskôr a či sú komplikácie, prerastanie až inoperabilné, tak tam už môžeme len byť smutný, že ten pacient neprišiel skôr. Presne tak, ja teraz si pamätám, že teraz rizikové faktory, hej, samozrejme klasika alkohol, fajčenie, ale čo možno ľudí prekvapí, tak ja som ukecal jedného kamaráta Mesiara a som povedal, ty, ty tam máš byť prvý postavený a on že prečo, však ani nefajčím, veľa nepiem, no ale ty si Mesiara, lúbiš to meso a podľa mňa ľudia na Slovensku veľmi nevedia, že meso je jeden z nových karcinogénov a hlavne procesované potraviny. Čiže bavme sa aj o tom presne, že keď viem, že som rizikový, napríklad ja konkrétne, mne tá, otec zomrel nedávno na karcenom pažeráka, čo je teda tráviaca oblasť, ja by som mal teda Lukášmi, to musím povedať, to je vtipné, ukáž mi na narodení pred rokom, ja budem mať 40 tento rok, v minulý rok ano. som mal 39, poslal sms ktorá mi odpočítava do mojich 40 narodení moju prvú kolonoskopiu. Ja by sa mal na čo tešiť, Jožko. No, teším sa, normálne to otvorím, stále to je aktívne a ukáže mi to presný čas do mojich, na, do mojich 40 narodení. Na druhej strane má úplnú pravdu, že na to aj pôjdem, na to vyšetrenie. Ja myslím si, že nie v ten deň na narodeniny, ale v blízkej budúcnosti potom. Prečo? Ja by som sa spýtal inak. Ktorý občan Slovenska nad 30-40 rokov nedvihne ruku, že či už krváca zo stolice? Ja si myslím, že po 90 už Len to, že hemoroidov je okolo 70% ľudí, tak. takže už to každý mal aspoň pri tvrdej stolice alebo nejakých takýchto ťažkostiach. Ľudia dlho vysedávajú na záchode, e, otec najčastejšie, aby sa schoval pred deťmi, tak sa tam číta, krížovky, telefonuje, robí sa tam všetko možné na záchode, tiež podporuje toto. A samozrejme obezita a málo pohybu. Ale ľudia sa boja tej kolonoskopie kvôli tomu, že to je bolestivé. Nie je to také nepríjemné. Samozrejme, ja som sa bál tiež, keď som išiel na prvú kolonoskopiu, lebo ja toto si sám spraviť nemôžem, ne? Tak som musel ísť kamarátovi, ktorého som dôveroval, takže idem na tú kolonoskopiu a ja som sa bál tiež, že tam budem nejak vrieskať, alebo že nejak takéto, že tú hambu, pán Bože, že Buban tam bude vrieskať u svojho kolegu, že aká hamba, nič, naozaj to bolo, normálne tlak toho vzduchu, ja som si nedal ani inikciu, upichnúť nič, ale sú také možnosti, my hovoríme, aby sa aj tí ľudia nebáli, že môžu si dať buď celkové anestéze, čo teraz si nemyslím, že treba u každého, že ozaj to je minimálne, u najmä u žien, ktoré sú po odstránení vajčníkov a maternice, po hysterektómii, kde môžu byť zrasty a padnuté, je to trošku, takže tam áno, alebo čo majú veľmi kľukaté črevo, už z minulosti mali skúsenosti, ale na to ostatní, pre tých ostatných buď teda nechcú vôbec nič, čo máme tiež dosť pacientov, alebo je tá sedácia. A k tomuto máme tiež takú veselú príhodu. Ja samozrejme tým, že prichádzam do styku aj z rôznych moderovačiek aj podobne, aj zo štátnou správu a podobne, tak jedna z prechádzajúcich ministeriek tiež ako chcela zdravotníctva, chcela túto kolonoskopiu, ja som na to lákal, bo najprv teda ona sa jej bála, ja som na to lákala, hovorím, pani ministerka, nebojte sa, naozaj nebudete nič cítiť, ak dostanete injekciu. A ona sa na mňa pozerala, že no ale práve o to mi nejde. <laughs> takže jasné, dvojzmyselne, ale bolo to vtipné, takže nakoniec išla, takže a necítila teda žiadne, žiadne ťažkosti. Naozaj my podporujeme tých ľudí, keď prídu aj rôznym spôsobom, aj týmto vlastne dnešným podcastom, že Tí ľudia by e, stratili ten strach z toho, lebo je oveľa viacej nepríjemnejších vecí, ktoré treba e, absolvovať v živote, a toto nepovažujem za tak strašne ťažké, bolestivé, nepríjemné a neznesiteľné, aby ľudia riskovali, že si nechajú radšej tú rakovinu, e, neliečenú, na ktorú zomrú, ako keby sa mali vyliečiť. Je to neporovnateľné naozaj. Takže Určite treba sa vždy nad tým zamyslieť, ale ako si spomínal, že teda 50-tke, nie je to vždy pravda, nemusia ísť ľudia až 50 ke lebo keď majú skôr krv a také ťažkosti, ktoré indikujú kolonoskopické vyšetrenie, môže ísť aj 20-ročný, lebo tedy mhm. buď Morbus Crohn alebo ulcerózna kolitída začínajú aj v takom veku to začína krvavými hnačkami, takže tam je kolonoskopia už skoro a tie sa diagnostikuje potom histologicky, alebo napríklad u pacientov, ktorí majú už v rodine pozitívnu rodinnú anamnézu, že rodičia alebo niekto z rodičov alebo súrodencov má rakovinu hrubého čreva, tak samozrejme tam je treba kolonoskopia, ktorá sa potom bakuje každých 5 rokov, ak má normálny nález a inak kontroly limituje nález polipu, ktorý je odstránený a histologické vyšetrený a podľa histológie vieme, o koľko rokov má ísť pacient na kontrolu, lebo existujú tie celosvetové guideliny vo všetkých špecializáciách, podľa ktorých sa riadíme aj my a ten pacient potom ide na tú kontrolu. No, my to zachytávame často na tom urgentnom príjme, no, že príde, príde pacient, že ty tu máš tým na tej chirurgickej ambulancii <coughs> väčšiu skúsenosť luky. No, mne sa už neraz stalo, že prišla pacientka, väčšinou sú teda u mňa ženy, neviem prečo, že krvácanie z konečníka, väčšinou je poslaná z ginekológie, lebo tam by lučia vaginálne krvácanie. Ja dopočuli, že si milí. Hm? Ja dopočuli, že si milí, tak, aj, tak aj. Si ťa hľadajú. Hovorí sa to o mne. Došla pacientka s tým, že v osobnej anamnéze mala napísané, že obezita a došla takáto strhaná pani. Hej, sa z konečníka, s bolestiami brucha. Tak jasné, že tam není o čom, nejak sa snažím zastabilizovať a potom nejaké zobrazovacie vyčetrenie, aby niečo mal, aby som mal proste kam skôr neskôr smerovať. Ano. No, tak aj urobím a mal som tri takéto pacientky, to bola jeseň, december, teraz niekedy ešte, všetko to boli karcinomatózy, už peritone s bolestiami brucha. Hmm. Čiže áno, bol tam no, ten na. lokálny nálos, nejakým karcinom hrubého čreba, No. tieto pokročilé veci by sme Ej. Hey. chceli práve, čo najmenej. Presne, tak práve <coughs> toto chceme, aby sa nestalo. Tak. Alebo to už je potom oveľa náročnejšia liečba, ale hlavne náročnejšia prognóza hey. pre tých pacientov. A to teda nechceme, lebo je úplne iná možnosť voľby a oveľa príjemnejšia a optimistickejšia. Ja sa dostanem ešte aj k tým hemoroidom, lebo ja mám takú teóriu, a keď som teda chcel byť lekár, tak som chcel byť pôvodne onkolog, lebo som vedel, že vynájdem lek na rakovinu, potom som teda študoval, zistil som, že môj sen bol veľmi plitký a nereálny, ale teóriu mám a podľa mňa platí, že kde je chronický zápal, tam provokujeme ten vznik nádoru. Hemoroidy sú tiež chronický zápal, je to v podstate ochorenie žil v princípe a pritom máme na ňu liek. Poďme sa dostať aj k tomu, že máme na ňo liek, ktorý je účinný, fungujúci, užívajú sa proste tabletočky a ja mám osobne skúsenosť, že mi teda tiež pomohol, lebo Priznám sa, tiež som mal hemoroidy a momentálne klopen si nemám ani kam, ale nemám. Chvála Bohu, myslím, že to súvisí aj s tou liečbou a potom samozrejme úprava životosprávy, aby som nemal furt zápchu alebo opačne často hnačku. Si, tu si povedzme, lebo to opakujeme často, že keď prídu niektorí, ja mám hnačku, koľko máte stolíc? No 3. No a tri ešte nie je hnačka. Viac ako 5 riedkých stolíc za 24 hodín je hnačka a zase opačne, menej ako jedenkrát stolica za 3 dní je obstipácia zápcha. No a ľudia hneď prídu, lebo oni si myslia, že už 2 dní je strašný problém. No tak to je individuálne, čo ste práve robili, jedli a za zápchu sa považuje, keď to je naozaj, považuje, keď to je naozaj menej ako raz za 3 dní tá stolica, ktorá tiež nie je úplne ideálna, ale ešte to nie je zápcha. Ale toto vám ovplyvňuje samozrejme ten konečník, teda zamestnanie. A teraz čo s tým? No áno, sú tu lokálne lieky, liečiva, napríklad Emotralex, ktorý je ja by som sa predsa ešte vrátil skoro k tomu, teda my už sme spomenuli, že okolo 70% ano. ľudí má hemoroidy na Slovensku alebo malo ťažkosť, alebo aj skrvácanie a podobne. Že povedzme aj také faktory, že čo sú také, okrem tej obezity, alebo sedenia, sedavého zamestnania, nedostatok pohybu a obezity, čo sme hovorili, určite nám je aj nedostatok tekutín, ano. že málo pijú tekutiny a nedostatok vlákniny. Tá vláknina je veľmi dôležitá práve na čistenie toho čreva a podobne. Takže to je tiež veľmi dôležité. A samozrejme aj také niektoré veci, ktoré zvyšujú ten tlak vnútrobrušný, tak ako som myslel teraz tehotenstvo tým, takisto prečo tehotné ženy alebo po porode majú viacej alebo častejšie tiež hemoroidy Aha. ako ostatní, ale aj niektoré športy ako napríklad bicyklovanie a jazdenie na koni alebo také silové ako spieranie a podobne, kde sa zvyšuje ten vnútrobrúšny tlak. Samozrejme, tie, prí, tie príznaky môžu byť rozdielne. Nikto má iba raz za čas na stolici krv, alebo vôbec nemusí mať na stolici, malé na papieri, čerstvú, jasno červenú krv. Ale niektorí zasa nemusia mať, krv, majú často svrbenie okolo konečníka, keď sa vylúčia iné veci ako parazity a podobne, z čoho by to mohlo byť, alebo nejaký prúritosť, ktorý spôsobuje nejaké kožné ochorenie okolo, okolo anu, tak treba myslieť aj na toto, že aj toto môže byť. A samozrejme potom tým, ako si spomínal, že je to teda cievne ochorenie, by sme to mohli porovnať ku krčovým žilám na nohách, že to sú vlastne také krče tam dolo, krčové žily. Medzi tým na tom rozmedzi medzi ako je anus a rektum, čiže preto sú aj sa popisujú, že sú buď vnútorné alebo vonkajšie a potom od ich štádia závisí, ako sa aj liečia. Ty už si začal perfektne, že samozrejme väčšinou sa začína konzervatívne, takže tá liečba konzervatívna, že dostatok vlákní, dostatok tekutín, zmena životosprávy, schudnúť, nepiť alkohol, nefajčiť, tieto všetko patrí ano. do toho. Sú aj tieto čipky, buď Emotralex alebo mastička Emotralex, ktorá sa zvonku aplikuje čipok donútra, ale nie za veľmi hlboko pretože on by mal zostať práve v tej oblasti, kde sa nachádzajú tie hemoroidy. Takže to všetko je akože fantastické, dubová kôra je veľmi starý liek ešte z minulosti, tie namáčanie sa v odvaroch dubovej kôry, aj sú aj iné mnoze, mnohé iné dostupné čapíky aj e, mastičky v lekárniach, ktoré sú na bežnú kúpu, že ľudia e, nemusia na to potrebať recept. Ale potom sú tie silnejšie formy, také, čo my veľmi radi máme, že už dávame potom aj lieky a tabletky. Sú na trhu, chvala Bohu, špičkové lieky na tento ne neduch, ktorý chceme vy vymýtiť, je taká čistená, mikronizovaná a flavonoidná a frakcia, 90% diosminu tam je. A to akože pôsobí na to, aby spevnili tú cienu stenu a oni zlepšia fragilitu. Ja mám také skúsenosti z práce, že aj u pacientov nechám napríklad aj po preliečení tých hemoroidov, že už nekrvácajú, nemajú to zapálené a sa to zlepšilo, takže ich nechám aj 3 mesiace na tomto lieku, dve tabletky denne, ako chronicky a naozaj sa zníži aktivita tých hemoroidov, že nie sú tie zápaly také časté, veľmi rýchlo inak ustúpia ťažkosti a nemajú také časté krvácanie. Ja môžem potvrdiť, lebo presne o ktorom lieku sa bavíme, tým dokonca, že ja to uvidím občas v liečbe 1.00, hej, že to je chronická liečba, tak už viem hneď, že máte krčové žily dolných končatín alebo máte hemoroidy. A sa tak ostýchajú, lebo za krčové žily sa ľudia nehambia, presne ak si hovoril, ale za hemoroidy sa hambia. Tak potom povie, že to má tie hemoroidy tak, ale že toto mu pomáhalo, že skúšala iné prípravky a nepomohlo. A potom sa ten istý pacient vrátil, že mu niekto zmenil lieky, dal mu iné a povedal, že není to ono. Mm. A ja s tým súhlasím tie skúsenosti, ktoré mám z ambulancie, tiež, že to, čo si ty spomínal, toto liečivo, tak je úspešnejšie, evidentne. Ja to vidím na tých pacientoch, že keď sa aj pýtam na to, čo si myslí, alebo je tam proste každý rieši trošku cenu, trošku pohľad, názory, oni sa aj spýtajú, čo si myslím. A ja im poviem toto vždy, že no, zo skúseností od mojich známych, od ľudí, ktorí užívali tento liek tak sú spokojnejší s výsledkom, že sa majú lepšie pocitovo, lebo to je dôležité. Oni to cítia, že ich nesrbí, že nemajú tak často krvácanie, alebo to úplne zmyslo, ako v mojom prípade ja sa hrozne teším inak. <laughs> Takže... Ale čo je kvalitné, nie je lacné. Viete, to je tak vo všetkom. A hmm. keď si kúpite banány tretej triedy, tak sú lacnejšie ako tie prvé triedy. Takže toto je prvá trida, tak tiež tam tá cena je trošku iná. Vedeli ste, že Detralex je okrem krčových žíl aj liek na zlatú žilu? Nepríjemné srbenie, krvácanie a palčivá bolesť. Liek Detralex so silou 5 mikronizovaných flavonoidov uľaví od hemoroidálneho krvácania a bolesti pri hemoroidoch. Detralex. Cíte sa nezastaviteľný. Vyskúšajte aj masť alebo čapíky Emotralex. Mal som aj taký minulé takú veselú skúsenosť, došiel pacient taký vtipne naladený a hovorí ma, čo už povedal tieto ťažkosti, hovorí, vy máte asi zlatú žilu. Pán doktor, ja som taký chudomný, že aj tu mám splechu. Oni, niektorí sú aj takí veselí, že majú už na to taký pohľad, najmä keď sa to vyvíja dobrým smerom, samozrejme. Ale keď už sme boli pri tej liečbe, tak sú aj také postupy, že niekedy ten pacient, ja už som spomenul ten, čo animizoval, že musel prísť aj k iným chirurgickým postupom. Ajme. Tam vieme, že veľmi dobré napríklad je populárnu pacientov gumičkovanie. To je také akože šetrné, on to tak necíti, ak mu to tam samé potom odpadne po tom gumičkovaní klasické operácie už nie sú také časté, ale pomohol aj laser, aj takéto rôzne postupy, o tom rozhoduje teda chirurg na základe vyšetrenia, lebo to 4. tretie a čtvrté štádiu mozaj, keď tie hemoroidy vyliezajú, že sú vonku okay. a nedajú sa už reponovať naspäť, tak tam už to robí ako veľké problémy, tam určite treba pomôcť aj tou chirurgickou liečbou. Miloš, ty máš dobré skúsenosti s tým liekom, tabletkami na hemoroidy, že to vieš potiahnuť aj 3 mesiace. Aké je vlastne také naozaj odporúčané, oficiálne užívanie tohto lieku? Toto som povedal skôr tak z vlastných skúseností, lebo sa mi to naozaj totálne osvedčilo, vlastne. aj na mne samom vlastnom pri tom ochorení. Takže keď je forma ochorenia veľmi intenzívna, bolestivá, tie ozaj e, sú opuchnuté zapálené tie hemoroidy, tam áno, tam začíname takou dávkou, že aj 3x2, potom znížime na 2x2 a pokračujeme potom v dvoch tabletkách denne. Uh, niektorí pokračujú mesiac, že stačilo by mesiac, ale hovorím, ja z vlastnej skúsenosti naozaj to potiahnem na tie tri mesiace a tí pacienti naozaj sa aj veľmi dobre cítia a hlavne predlžím dobu medzi jednotlivými vzplanutiami toho ochorenia. Rozumiem. Že ty si gastroenterolog, takže ja na teba plne dám a, som, a ďakujem, že si mi to takto vysvetlil. Ja neviem, či som gastroenterolog, mám papír. <laughs> Mne sa že tí pacienti naozaj dodú v tej hodine 12. To je jedno, či to je oceknutý prst alebo nejaká šlacha, proste vykrvácaný, hej. Tak ideme na sál a vidím, že sa klepú a skôr sa bojím, že mi odpadnú z toho, že sa ma boja, ako z toho, že nejak anemizujú alebo niečo. No tak akože robím si z nich srandu, hej. A mne, neviem si predstaviť, lepšie je ja to špecializáciu v rámci medicíny, kde si toto lekár môže dovoliť, že si urobiť srandu z pacienta. Ja napríklad poviem, dobrý deň, ja som tu elektrikár, ale máme ako nedostatok personálu, ja vás zašijem, ako hneď je to trošku iný prístup, ale podľa mňa gastro. Tá, ja, tam, stajú, to... tam, sa, tam idú iné vtipy. Áno, mi napríklad na kolonoskopii príde pacient a oni majú totiž veľký problém spoločensky vypúšťať ten vzduch od spodu. Mm -hmm. No. nebojte sa, my sme tu so sestričkou, všetkými vetrami ošlahaní, to je úplne poriadko, poriadku, potom sestrička na mňa kúkne, že lepšie ako odviate vetrom, takú poznámočku a potom hovorím, počúvajte, my sme taká ambulancia, kde keď idete na gastro sa grga, keď sa ide na kolono prdí, to je jasné. Uh -huh. Samozrejme, horšie by to bolo, keby ste to robili na očnom. <laughs> tak oni už sa tiež potom ako tak prestanú ako hambiť a je to v poriadku. Alebo keď na gastro príde pacient a čo sa veľmi bojí, tak ako, ja hovorím, čo sa tak teraz siete? A pacientka hovorí, že viete, pán doktor, že mne to idú robiť prvýkrát. Ja hovorím, nebojte sa, ja to idem robiť prvýkrát. A čo? <hý> tak ona pozrie tak so strachom a sestrička, nebojte sa, však ako, že to doktor už robí dlhé roky, že to len sranduje. A potom mi on ten prístroj, ja to ešte chcem dotiahnuť tak do, úplne do konca, hovorí, že kde sa zapína ten stroj. No ale už pacientka vidí, že to už je sranda, takže zhltne, jak malinu hadicu, je to OK. O to nám vlastne ide. A čo je dôležité, že Naozaj, my sme zodpovední za tých pacientov, aby sa uvoľnili, dali si to spraviť a podobne, lebo takú moc, akú máme my, v tom, že my rozhodujeme výrazne o tom človeku, ktorý je na nás aj úplne odkázaný. Čiže tam treba veľmi pristupovať k tomu zodpovedne, lebo naozaj ten človek... Nemá na výber, keď si už vybral váza, a došiel do tej ambulancie, už nemá na výber, čo sa bude ďalej s ním robiť podľa toho, čo má. A samozrejme do tých vyšetrení patria aj bolestivé vyšetrenia. Mm. Takže to všetko treba s tým pacientom absolvovať a samozrejme, že sme unavení po skončení tej práce po tých 7-8 hodinách, keď tam strkám hadice celý deň, tak tiež už by som myslel na niečo iné radšej, že pozeral do slnka nie je tam niekde dolu. Takže... Preto ja teda riešim, že túto negatívnu energiu, ktorú mi tam dajú tí ľudia, to je prirodzené negatívna energia, sú tie ťažkosti, bolesti, starosti a strach, to mi tam oni vysypu a potom si odídu preč a ja tiež to mu, dostanem a tiež to musím niekde vysypať. Teda ja som si našiel takú tú zálubu, že teda veľa cestujem a ja tú zlú energiu vysypám väčšinou takto niekde domov. My sme sa bavili, že liečbu máme, ale máme tu takú skupinu, obyvateľov, v podstate tehotné mamičky, hej, ktoré idú rodiť a už len samotných niekoľko mesiacov s obrovským vnútrobrušným tlakom, lebo teda dieťa rastie, je tam aj tekutina, tlačí sa na ten končí potom pôrod a oni majú naozaj vysoké percento výskytu hemoroidov a presne vždy padne otázka, tehotné sa všetkého boja, že či môžu užívať takýto liek. Tuto je presne otázka, tabletky asi veľmi nie, ale ten Neboli robené ako štúdie špeciálne na tehotných, ale čo sa týka toho emotralexu, ktorý sme spomínali, tak ten je úplne bezpečný na, pri tehotných ženách, aj čípky, aj mastičky. Ale samozrejme, že ženu to zaujíma, pretože bohužiaľ väčšina liekov je kontraindikovaných v tehotenstve, no. ale čo sa týka tohto, bo napríklad má veľký plot žena a ano. je štíhla, m, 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 malička, tak jasná, že ten plot tla tlačí a tie hemoroidy sa tam skôr ako objavia. Takže toto určite sa nemusia bať, že ak im toto doporučíme my v ambulanciách, tak je to v poriadku. To som úplne prihral, lebo ja keď som, ja som pôvodne robil na neonatológii v Bratislave Petržalke, tak rekord, čo som tam zažil, to bola myslím, že nejaká Ukrajinka alebo Ruska proste z východu a 5,5 kg dieťa. Ja som si presne predstavil a potom si čítam ešte, už som tak s takou dušičkou, že isto išla cisárským rezom, pôrod. A že ty kokšo. A ja, my sme boli pri tých porodoch, my sme videli, ak sa tie konečníky napínajú a naozaj, že to ja chápem, že odolávajú obrovskému tlaku. Potom som si ja spätne uvedomil, že to by mala byť podľa mňa už taká výbava tej, tej tehotnej, že toto máte pre istotu, lebo 90% má problémy s tým konečníkom. To je to tak, že skutočne, najmä keď už mala predtým možno nejaké ťažkosti, áno. že mala sedavé zamestnanie, alebo že mala, bo tam sa niekedy hovorí, že aj geneticky to môže byť spôsobené, že nejaká nedostatočnosť tej žilovej steny, a už ona môže, ani nebola tehotná, má 20 rokov a už sa môžu ísť začínať hemoroidy, lebo má cyklistiku, športuje, a takéto veci, niektoré čo to ešte podporujú, málo tekutín, to u je časté, že baby málo tekutín, aby nechodila na záchod, tak si dajú jednu kávu za celý deň. A toto sú všetky tieto veci, ako že potom veľa nevlákní, lebo to už zase nafukuje, tak spoločenské, aby nebolo to blbé divadle. Takže takto to oni potom riešia a potom môžu mať aj problémy. Takže vlastne zistíte, že či už si po svojho frajerku, ty máš frajerku teda, hej, ty si už tak za dobré, že budete mať budúcnosť, že si už pre tebou prdla, vieš. Áno, to sa hovorí, že to vlastne, to je už správny vzťah, kde není hamba v takýchto biologických <laughs> potrebách. Vyzreť. že to hovorí gastroenterolog. <laughs> <laughs> a inak ale k tomu pôrodu, toto ma teraz vážne zaujíma, že som mamička, no nie som, ale keby som bol, ktorá má, má sa <laughs> bojím sa každého možného lieku, hej, mám predtým teda rešpekt a idem rodiť prírodzenou cestou. A teraz veľa rodičiek sa nastriháva, aby to rýchlejšie išlo, ano. ale ten hemoroid sám o sebe, tam je krehká tá stena, takže to skôr praskne. Je to vlastne miesto nižšie rezistencie. Je to že... vyššie rizikové mať hemoroid už pred už porodom, pred, no. áno. No. Hrozí tam ruptúra vyššieho stupňa, o tomto sa bavíme, 1, 2, 3, 4, ano. ešte si to pamätám. A áno, oni preto idú potom bokom, to je jedna vec, že nejdú smerom ku konečníku a schválne sa ano, je odborne Prostý, ide šikmo no. bokom ale súhlasím s tým, že samozrejme to riziko vyššej ruptúry je, keď má neliečené hemoroidy, samozrejme, to je jednoznačné. No to dobre hovoríš, čiže právne, presne posprávne je, keď tá budúca rodička, povedzme si jednom mesiaci, už povie, už má svrbí, bolí, tlačí ma to tam, už by mala ísť na nejaké to vyšetrenie a dať si predpísať nejakú liečbu, aspoň v zmysle tých mastičiek. Dôležité ešte, čo je povedať, aby si ľudia nemysleli len, že keď majú občas krv v stolici, alebo to, že to je len hemoroidy. Tak. My o tom môžeme povedať, najmä po 50, keď je po kolonoskopii, už sa nemusíte bať, keď bola kolonoskopia čistá, naozaj tú kolonoskopiu netreba opakovať raz za 10 rokov, ak nemá rodinu anamnézu a keď je krvácanie, naozaj to bude len z tých hemoroidov. To je presne to, že mám hemoroidy a už sa ti na to niekto pozrel? Nie, tak ako vieš, že sú to hemoroidy. To uh -huh. Lebo ako laik, ja by som chcel vedieť, ako na to došiel. A tiež je zaujímavé, čo som si všimol, keď vykašú trochu krvi, utekajú okamžite. Hej, a pritom to môže byť aj zo sliznice, že zakrváca z nosa, a potom vypú, Ale s tým konečníkom čakajú. Mm. A čakajú. A majú zlú správu A sedia. Hej. A teraz si prečítate, že otec umrel na karcinom konečníka v 40 rokoch. Hovorím, a vy na čo čakáte? Treba ísť na vyšetrenie. To je ten strach, čo sme aj spomínali, že to ich akože k tomu, tomu vedie. A ja pri pritom hovorím, ale počúvate, viete, aj z hemoroidy sú také populárne, však to aj jodluje sa ako hemoroidy, anu. ktoré ochorenie sa zajodluje, hovorím. To len, toto také vymoženosti. Takže tých pacientov pripravujeme takto aj v týpne, aby sa nebali, lebo zasa to vyšetrenie buď perektum a, a rektoskopy, e, to už je anu. také nepríjemnejšie, tak tu takto chceme ako trošku zlepšiť náladu našej ambulancie. Ale čo som chcel povedať je ešte toľko, že keď aj je tam teda to krvácanie a bojíte sa vyšetrenia, tak treba sa o tom aspoň porozprávať a možno, že vás niekto úkeca, mal by to robiť obvodný lekár podľa mňa prvý, čo sa nám bohužiaľ neúplne podarí vždy, hej. A dostávame sa potom ku odborníkom, a je fajn, keď sa teda aspoň týmto spôsobom vieme o tom porozprávať, aby sa ľudia dozvedeli, že to nie je sranda a hlavne to, takto sranda to je povedzme na začiatku a kolonoskopia oproti nádoru je 100 a 1, to si dovolím. Aby sa nestali také veci, ako ty spomínal, Luki, že z tej ambulancie a pohotovosti, že tam príde žena už vycivená, vykrvácaná, mm. anemická, s rozsiahľom, mm. s rozsiahľajmi metastázami a nádorom, ktorý je už ako v brúšnej a nebodaj peritoneum celé už, tak to, to je veľmi smutné. To je naozaj veľmi smutné. A už len to, že keď máme aj takú zlú karmu tu na čo sa týka tohto ochorenia na Slovensku, tak musíme preto niečo robiť. Mm -hmm. A hlavne tieto preventívne veci to znížia, zmena životosprávy a úprava žito, životosprávy. Ja viem, že my sme, tá kuchyňa naša možno nie je taká úplne najzdravšia Slovenska, že má veľa, obsahuje veľa, tak ako aj maďarská veľa tuku, čiže hmm. naozaj masná je síce výborná, ale ako je taká nezdravá, bola, kedy to možno viacej vybehali, lebo robili viacej fyzicky, tak ano. keď si dali nejaký plátok slaniny, no ale teraz akože všetko máme na ďalkové ovládanie, už odhraná rozmýšľam, keď pôjdem do obchodu, ak sa tam dá dobre parkovať, aby som nemusel ani 5 metrov spraviť naviac, Čiže toto všetko my máme už teraz takto v sebe, že tá doba nám to priniesla a je to také iné. Ale pri tom článku, veď už keď si len otvoria toho špičkového doktora Google, tam všetko nájdu, aj síce také musia brať veľa vecí z rezervou, ale veľa vecí tam je, že mu to pomôže, poradí, alebo s ľuďmi z rodiny, ktorí už mali kolonoskopenie, sa s nimi porozpráva. I keď máme aj také skúsenosti, že takých machrov, že keď už sú po kolonoskopii, hoci ju perfektne zvládli, tak aby akože oni už majú za tým, tak normálne v rodine povie, že no tak to teda niečo hrozné, ale dal som to, že dal som to normálne, ale som za na zuby a pritom nič. alebo mala inekciu a chrápal. A keď sme skončili, sa opýtal, kedy to začneme robiť a my už sme boli hotoví. Takže aj takýto, ale to záleží od tej povahy, od tých ľudí, že sú aj takýto. No. Je pravda, oveľa viac pacientov mi prišlo z očného ako kolaps z vyšetrenia alebo niečo, ako mi prišlo z gastroenterologickej ambulancie, čo máme pri kolonoskopii. Ja si nepamätám pacienta, <hým> pri kolonoskopii, ktorý bol ambulantne teda riečený, lebo máme aj pacientov väčšinou starších, ktorých zvykneme hospitalizovať, lebo teda môže byť nízkotlakový, vysokotlakový, už je multimorbidný ponovom, teda to, to slovo multimorbidný sme si nejako zacvičili. A Nepamätám si, že by chodili po kolonoskopii, že odpadnutí, ale z očného mi chodia pravidelne, mm, že vysoký kyslík. Nie, len na kolonoskopii, že skôr teda do, môžu dostať krče, pretože keď rýchlo dos, e, dýcha, tak ako kalcium a podobne, ano. tak dostane akože krčer na ruky a tak. Ale keď áno, pri hyperventilácii. Ale m, takisto aj máme také veci, že keď nám pacient, ale zo strachu v živote pritom neodpadol, leží pri gastro pri kolóni, že čo sa stane, keď odpadnem? Môžeme nemáte tie, kde však ležíte, ak odpadnete. No. <laughs> Viete, prečo je to tak? Úplne jednoducho, logicky. Keď máte pacienta, a ako ty si hovoril, tie plúca, človek trošku krvi, výkaž čo môže byť obyčajný zápal, plus nejaká bronchitída, no, proste nič úplne. Zú, zúba, áno, zúba neviem, niečo benigné. Ja ale ale, ale pozerá sa na to a vidí tú krv na ruke. Uh -huh. Vieš, je na očnom, vidí, čo sa tam s ním robí, ale tu tomu vidie to zospodu on to splákne je po starosti. Takže my sme takto nastavení ako Slováci. dobre, že čo nevidíme povedané, čo vidíš, lebo so sufúziou, zakrvácaním dobe, utekajú všetci. Pri tom, čo je, zmeráme tlak, pozrieme zražacie, keď tam nič nie, tak má praskla cievka, ideme hmm. ďalej. Po roka krvácate do misi a nevadí a vám to. To je zaujímavé, no, ale tak ako, a stále my teda e, našou úlohou je tiež tá osveta bojovať proti tomu, aby, to, aby boli ľudia k tomu lahostajní. To máš inak to isté, ako keď vyplúvame akože pri umianí zubov s krčkou, hej, to býva, nie je to tak nebezpečné, hrozí ti paradonditída, hej, ale dobre, ale presne z opačného konca ti to absolútne nevadí, ale s týmto bežíš niek k zubárovi, lebo si vykašľať, vyplú trochu krvi pri umývaní zubov. To nie je nič vynimo, to sa takmer pravidelne mm. deje podľa mňa u ľudí, ktorí si poctivo umývajú zuby, čistia jedno zúdeskovou kevkou. A teraz máme, podľa mňa, ako sa staráme o tie zuby, by sme sa mali s prepačením starať aj o ten konečník. Tam nemáme zuby. No nemáme. <laughs> <laughs> ale starať sa o neho môžeme. Áno, samozrejme. Znamená to dobrú nážiť sa nielen sedieť, ale teraz naozaj, že veľa šoferujeme, podľa mňa oproti, ja som síce 39 ročný, ako som už teda tu povedal, ale ja evidujem, že okolko bolo a od menej pred 20 rokmi, tým pádom ľudia viacej chodili, ako sedeli a teraz naozaj veľa, veľa z nás hlavne sedí väčšinu času, hm. bohužiaľ. Ešte plus vyriebané sedačky. No to áno. To je zle, dobre vyrieva sedačka? Dobre ja, to, ja to nemám rád, mne to nerobí dobre. Ja to mám taký čudný pocit. Tak ako keď som bol v Japonsku a sú vyhrievané záchody, tak som si sadol na mysl, ktorá bola teplá, tak to bolo úplne také, ja keby tesne predo mnou tam niekto odišiel. Ano. Ale to je tam taká moda. A či to mám odtedy zafixované, ak som z toho Japonska došiel, že ja si v aute nepúšťam toto vyhrievanie tých sedačiek. No, na no. Slovensku máš tiež čas vyhrievané, keď je tam veľa ľudí. <laughs> keď sa striedajú na nejaké akcii. Pravidelne vidím reklamy ako kúpte svojej babke, máme jednoducho človeku, ktorý už je v dôchodkovom veku, kúpte takýto multivitamín, kúpte takýto výživový doplnok, a ja to vám žiť drahé šťanie, ale potom majú strašný problém kúpiť niečo seriózne, buď na varixi, teda dolných končatín, alebo hlavne na tie hemoroidy, a bohužiaľ veľa starých ľudí hemoroidy má, väčšinou neliečené. A ja sa pýtam, tak to drahé šťanie nemusíte kupovať a vidie vás to ešte menej, keď kúpite seriózny liek na liečbu hemoroidov. Samozrejme, lebo tiež vieme v našej praxe, že tie kvanta, čo sa minú na kupovanie takýchto doplnkov, mm. taký vitamín, hen taký minerál, a toto všetko, veď ten má normálne pestru stravu cez deň a dostatok aj živej stravy, čo si myslím teda šaláty a také ovoci zelenina, tak nepotrebuje takéto doplnky si kúpiť. Ale na tú liečbu, na ten, nakoniec, keď si ten liek rozdelíte, že to vyjde tá cena na 3 mesiace, tak to nie je zase až také katastrofálne. na no A ľudia, čo fajčia, tak tam už ozaj netreba. Lebo to je ne. zaujímavé, že dá na fajčenie za škatulku koľko peňazí a za škatulku lieku kvalitného mu to je lúto. Takže to je také, akože... A potom nadáva na poistovnú, že sa poistovňa prečo to neprepláca. A on, no, tak to by mohla preplácať potom aj jeho cigarety, ne? No ja som mal takto rekord, čo som zažil. Pacient mal, myslím, že infarkt, už ležal teda po zákroku naspäť na oddelení, samozrejme 150 kg. A teraz som videl, že ide jednu od druhej, napriek tomu, že zákaz v nemocnici, naznačil som mu slušne, že by nemal fajčiť. A on na mňa, no a akoby to ja, to ja nevydržím. Prečo však zo pár cigaret obetujete, nie? Ale ja fajčím 80 denne ja sa na ňu pozerám, to vymienite 400 eur za mesiac iba na cigarety a on prvé čo riešil, to ste tak rýchlo vypočítali. <laughs> čiže keď si povedal 400 eur, nehnevajte sa na to sú také zlomky z toho na liečbu niečo, čo vám proste vylieči a pomôže. Oproti tomu, kde si ničíte zdravie za 400 eur, čiže naozaj už keď sme aj videli tie vitamín C intravenózne dožili, čo je podľa mňa úplná sprostosť, akurát to zvyšuje močové kamene, sme sa bavili, s vysokou pravdepodobnosťou vznikajú oxála, to je kamene, a potom budete chodiť k urologovi, hlavne, že ste si ne, dávali imunitu dokopy. Áno, tak si myslím, že tento liek v tabletkách, čo teda sme si povedali, že... Dve sú začiatočné, dve ráno je začiatočná liežba, ale samozrejme ten pacient musí spolupracovať aj v ostatnom, to znamená, no, dobrá že aj po píte. operácii sa môžu vrátiť. Tak. Ale zasa, keď sa vrátime k tým fajčerom, tak tam je najkrajší vzťah medzi cigaretou a fajčerom, <laughs> lebo že cigareta dokáže zhorieť pre svojho fajčiara a fajčer dokáže pre ňu zomrieť. To áno. Takže tam naozaj je naozaj veľký vzťah, ale mal som jedného vtipného fajčera pacienta, keď som sa ho pýtal, že nemal by fajčiť tomu ochoreniu, čo mal, hovorím, prosím vás, prečo fajčíte? A on, že no pán doktor, však aby mi nezasla cigareta. Ale oni sú už také nejakí vyrafinovaní niektorí, takže je to také s nimi. Ale poviem tak, že máme pacientov po infarte a vnitre je taký pán primár, ktorý vyslovene sa ich pýta, že keď neprestanete, ja vám to vyšetrenie neurobím, hej, ten zákrok, a robí si srandu samozrejme, ale oni potom prídu a normálne pán doktor, 5 z tých 30 dám aspoň na 5. Akože tam je nejaká snaha, <laughs> hej, že je tam ten boj. A týmto odkazom by som šiel ďalej, že naozaj je to o tom mať sa rád. Ja si myslím, že tie bolesti, ktoré mnohokrát pri hemoroidoch bývajú, nestoja za to, treba to liečiť a riešiť, byť sa ísť, a preto o tom hovoríme, lebo nám každému lekárovi záleží, aj keď teda všetko čo počujeme, ale záleží na našich pacientoch a chceme, aby sa mali dobre. A to najhoršie, čo by sme chceli zachytiť je, že zachytíme niečo veľmi zlé, ako Luky neraz hovoril, ktoré už nevieme vyliečiť, vieme ale len pomáhať, aby ste netrpeli. A naozaj ten zápal hemoroidov, alebo akútny stav hemoroidov, všetci vieme, to je naozaj jedno obťažujúce, nepríjemné no. ochorenie, ktoré vy nemôžete sedieť, stále vás to tam, to stále ako vás omína, ako e vlas v ústach. To proste, dokiaľ ho nevytiahnete, ten vlas z úst, takisto dokiaľ toto nevyriešite, tiež vás bude stále trápiť. Takže naozaj to nie je zas taká jednoduchá choroba, čo sa týka znepríjemnúca života. Lebo každý chceme taký pokoj ano. duše lebo, a tela, lebo najväčšia sranda na nás je to, že Zdravie berieme úplne za samozrejmosť, keď nám nič nie je, si to vôbec neuvedomujeme a ani si ho veľmi nevážime. Vtedy akoby aj robíme rôzne veci, pijeme alkohol, fajčíme, prejedáme sa a podobne. A potom, keď je problém, potom zistíme, že prebova živé, že už nemá ten, tú pohodu tela a duše, takže niečo treba s tým robiť. Ale pak naozaj netreba e, zabúdať na to, že najdrahšie veci na svete sú zadarmo a to je aj zdravie, aj šťastie, aj láska. Takže mhm. tieto veci, čo sú zadarmo, si vážme. Ďakujem.